Čoraz viac času trávime pred obrazovkami. Odborníci varujú, že to môže vážne zaťažovať naše oči. Digitálne namáhanie očí sa dnes často označuje za modernú epidémiu obrazoviek. V štúdiu vítam očného lekára Ivana Ďurkoviča. Dobré ráno, vítajte. Dobré ráno. Tak ako vzniká digitálne namáhanie očí? Čo sa pri ňom v oku alebo v mozgu deje? No, tak v prvom rade tento pojem existuje, áno, ale skôr by som sa zameral na syndrom suchého oka, čo je vlastne následnou príčinou toho digitálneho namáhania očí. Digitálne namáhanie, dneska pracujeme väčšinou s obrazovkami alebo so zobrazovacími systémami a treba si uvedomiť jednu základnú vec a vyskúšajme si to, každý by sme si to mohli vyskúšať, že či teda je to pravda alebo nie je to pravda. Veľmi jednoduchý test, to znamená, keď sa pozerám na obrazovku, to je jedno akú. Koľko razy žmúrknem do 1 minúty. Keď sa pozerám na blízky predmet, to znamená obrazovku, ktorú mám v vzdialenosti zhruba 40 až 80 cm, tak žmúrkam zhruba 20 krát za 1 minútu. Ako náhle sa ale pozerám smerom do diaľky, žmúrkam 40 sekúnd za 40 krát za 1 minútu. To znamená, že výrazne to je dvojnásobok oproti tomu, ako keď sa pozerám na blízky predmet. Takže tým pádom si predstavme, že keďže nežmurknem, tak sa nám to oko vysušuje. Hej? Alebo oko. Slzný film. Slzný film má niekoľko častí, sú to 3 základné. Čiže je to mucinová časť, lipidová časť a vodná časť. Každá má svoju funkciu, ale to tu nemusíme preberať, je to dosť taká odborná téma. A keď vám jedna z tých častí zlyháva, respektíve ju nemáte, tak prichádza k tzv. Syndromu suchého oka. A to má niekoľko príčin. Samozrejme, jedna z tých príčin je práca so zobrazovacími jednotkami. No. A tu platí zásadná jedna vec, to znamená, že ako sa to prejavuje. Hej? Či prejavuje sa to slzením očí, pálením očí, bolesťou hlavy, diskomfortom pri práci so zobrazovacími jednotkami. A plus na to ešte existuje aj ďalší moment. Ľudia, ktorí majú nejakú refrakčnú vadu, nosia kontaktné šošovky. Tie tento syndrom suchého očí ešte zvýrazňuje. Čiže sú nejaké rizikové skupiny alebo možno ľudia s určitou profesiou, ktorí trpia týmto syndromom oka suchého? Tak dneska celosvetovo sa uvádza, že 48% obyvateľstva trpí syndromom suchého oka. Áno, je to už civilizačné ochorenie. Dokonca dneska vznikajú po svete kliniky, ktoré sa zaoberajú iba liečbou suchého oka. Dneska máme rôzne dokonca diagnostické systémy a výborné, ktoré vám syndrom suchého oka nielen zdiagnostikujú, ale pomocou umelej inteligencie vám aj nastavia adekvátnu liečbu. To znamená, že nie len kvapkanie si umelých slz, to nemusí byť dostatočné, je to užívanie mastičiek s vitamínom A, ďalej užívanie vitamínu C, koenzymu Q v rôznych výživových doplnkov, ale to nehovorím, že vám vyrieši alebo vylieči navždy syndrom suchého oka. Syndrom suchého oka treba brať ako chronické ochorenie a civilizačné ochorenie v dnešnej dobe, kedy musíme pracovať dennodenne v zásade niekoľko percent alebo vyššie percento populácie so zobrazovacími jednotkami. Čiže ako dlho by mal možno človek denne pozerať do obrazovky, aby to bolo bezpečné? Takto. Máme 8 hodín, väčšinou 8-hodinový 8,5-hodinový pracovný čas a musíme do tej obrazovky pozerať stále. Ale existuje jedno také pravidlo, že 20-20-20, kde 20 minút pozeráte do obrazovky, 20 minút pozeráte smerom 20 minút mimo obrazovky a na zhruba 6 stôp, teda 20, viac ako 20 cm, čiže do diaľky. Hej, čiže pravidlo 20-20-20 sa to hovorí. Líši sa namáhanie očí podľa typu obrazovky, napríklad či už ide o pozeranie do telefónu, do počítača alebo do čítačky? Nie. Obrazovka je obrazovka, síce majú svoje samozrejme už filtre, ale stále je to o
hovorím o tom čase, koľko sa do tej na tú obrazovku pozeráme a koľkokrát žmurkneme za minútu. Čo hovoríte na fenomén digitálnych detí? Lebo dnes už naozaj malé deti, 5-ročné, pozerajú denne niekoľko minút, niektoré možno aj hodinu do obrazovky. Tak môže takto. U detí je to trošku inak. Tam dokonca môže vzniknúť tzv. Akomodačný spazmus, kedy vlastne dieťa stále pozerá na blízky predmet a tým pádom sa mu môže vytvoriť určitá refrakčná chyba, pričom tú refrakčnú chybu nemá. Čiže tam potom nasledujú nejaké vyšetrenia, či ide o refrakčnú vadu, alebo ide o akomodačný spazmus. Pán doktor, nejak si to uzavrime. Povedzte nám na záver nejaké tipy, rady, teda či existujú nejaké techniky alebo návyky, vďaka ktorým si udržíme zdravé oči, aby sme sa vyhli syndrómu suchého oka. Ešte jednu vec som zabudol pripomenúť, veľmi dôležitú, a to sa týka hlavne žien. Syndróm suchého oka je aj súčasťou rôznych iných endokrinologických ochorení. To znamená Sjögrenov syndróm, hypofunkcia štítnej žľazy. A práve na tú hypofunkciu štítnej žľazy by som chcel upozorniť. To znamená, že ženy, ktoré sú pomaly v menopauze alebo po menopauze, by mali navštíviť endokrinológa, nejak si vyšetriť štítnu žľazu. A v prípade ako takom, že v prípade hypofunkcie štítnej žľazy je ten človek alebo tá žena, môže byť aj muž, samozrejme, ale väčšinou to je u žien, tento fenomén sa vyskytuje, tak endokrinológ nastaví pacientku na nejakú liečbu, aby tá štítna žľaza fungovala absolútne fyziologicky, s tým, že tam vzniká vlastne u tých žien vzniká syndrom suchého oka o mnoho častejšie ako u neliečených žien. Hovorí očný lekár Ivan Ďurkovič. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor, za vaše rady aj tipy a že mám príjemný deň. Ďakujem, podobne.